Takže môžeme pokračovať ďalej. Bluetoothový modul úspešne nainštalovaný. Tým sme si overili jak funkciu zdroja, funkciu koncového stupňa a funkciu Bluetoothového modulu a nejaké to rušenie v tom signálu toho Bluetoothového modulu. Ja si myslím, že je minimálne. Určite vždycky nejaké rušenie tam nájdete, keď chcete. A bolo by vyskúšať, že ako sa nám majú tie ostatné veci, ktoré tu sú dôležité. Ak si nahodíme tento náš prístroj, začneme povedzme dlhými vlnami. Anténa je zapojená a uvidíme, čo to spraví. Hlasitosť na maximum. Teoreticky vždycky by nás mal by nás zastihnúť nejaký ten šum. Tak uvidíme, či ten šum tu je. No. Pozadie na oku už teraz vidím v tomto tmavšom poli, ale tak netrhá to asfalt, ale je to viditeľné, takže možno z neho niečo ešte dostaneme. Počujem akurát tak zvuk zosilovača, taký ľahký brom. Skúsime niečo iné. Čo ja viem, nepočujem nič. Nepočujem ani rozdiel v prepnutí z tých DV z VKV na VKV. Takže chlapec nám trošku štrajkuje, ale tak stávajú sa aj horšie veci. Ja by som navrhoval, pozriem tú schému a skúsim zdetekovať, keďže nefunguje ani ten šum na tom VKVčku, ani na ostatných rozsahu a pritom sú to samostatne spracovávané veci, tak výsledný problém by mal byť tej veci, ktorá je spoločná pre obe tie rozsahy, obe tie možnosti, aj veľmi krátkych vln, aj ostatných rozsahov. Dobre, pozrieme ja tú schému a možno aj niečo pomeráme a zistíme, čo sa deje. Tak zľahka som to pozrel, ako to funguje. A ja by som povedal, že ja by som nešiel po tých vstupných veličinách. Lebo to umlknutie je na oboch pásmach. I keď takedy aj motika vystrelia, môže byť závada aj tam. Ale to by musela byť dvojica závad, nakoľko fakt to VKVčko a ostatné vlnové rozsahy sú od seba oddelené. Ešte možno tá časť s demoduláciou. Čiže EBF 89, EA 91, tam by teoreticky mohol nastať pruser a tým pádom je to pred tou vstupnou časťou toho koncového zosilovača, ktorý nám funguje celkom pekne. Naozaj tie ELky, nebolo to úplne stratené, hej. No. Dobre, idem ja v prvom rade. Také ako taký výstrel do prázdna je zmerať napätia, lebo už pokiaľ tu nebudeme mať napätia, stačí, že sa nám utlmí ten jednotlivý stupeň a nebudeme tam mať nič. A najlepšie zmerať tie napätia na spoločných častiach, ktoré už tak veľa neostáva, nakoľko máme spustený. A uvidíme, možno sa niečo ukáže, možno nie. No. Trošku ma sklamal, lebo čakal som lepšiu odozvu. Ono to pripadá, ako keby som išiel tak bez hlavo do toho. Ale viete mi, keby som nemal ušetrenú zdrojovú časť a jednotlivé aj blokačné kondenzátory, tak by som ho nezapínal. Ale už keď si to urobíte vy a ste si na 100% istí tým, čo robíte, tak sa nemusíte báť spustiť ten príjimač. I keď... Je to také vždycky niečo vás prekvapí, ale veď práve o tom to všetko je. Veď celý čas som pracoval na tom, aby som došiel do tohto stavu. Teraz si predstavte, že to nabehne. Hurá, odfajkne sa, dopíše sa ďalší projekt do zoznamu a s Bohom. To by nebolo to, čo človek v tom hľadá. Čím väčší pruser, tým lepšie.
Začal nám nový deň a môžeme sa pustiť ďalej do inštalácie. Bolo by završiť to VKVčko, takže treba nejako fixnúť tie veci v tom rádiu. Tuná už sa bohužiaľ nevyhneme tomu priznaniu toho VKVčku v tejto časti, ale zase to treba urobiť maličko aj mechanicky, aby to bolo pevné a trošku aj tá vizáž, aby tam bola a aby to spĺňalo tie vstupy, výstupy. Proste nemôžete to len tak halabala ponapájať a potom sa budete diviť, čo vám to bude robiť. Napadlo ma, že keďže máme tento krásny symetrizačný člen od Sudrovo z Polskej republiky, kde už ani banániky nie sú letované a zbytok zariadí obyčajné tavná pištoľ s lepidlom, ale nevadí. Očistil som krabičku, vybral som vonka ten prechodový konektor. Otvoril som si krabičku toho komentora. Ako keď sa pozrieme, no nie je to úplne, že na záhodenie, hej. Číňania vám to vyrábia. A môžete si tam lepiť, aké chcete nálepky za 2,60 a 4, hej. Ale tiež si nemyslím, že toto je taký vrchol toho, čo sa dá skonštruovať. No, žiadna sláva to nie je zas. Urobíme to takto, že vlastne my využijeme fix toho symetrizáku, ktorý tu už máme, tak by bola blbosť ho nepoužiť. A zároveň využijeme tej krabičky, ktorá tu je. A tým pádom my si vieme ako keby fixnúť ten modul ku tej krabičke z boku. Zároveň to vieme v pohode nainštalovať v tejto časti. A síce bude priznaná tá krabička z tejto strany, ale nemyslím si, že to bude to, čo by degradovalo hodnotu, ako zase trošku aj tá užitkovosť tam musí byť, lebo inak je to len pekný kus nábytku. A naozaj už to schovávať nebudem do cievok a snáď zatahovať do skla, aby to pôsobilo dojmom elektronky, odtiaľ potiaľ. A umiestníme si ho niekde v tejto zóne, plus minus, autobus. Ako takto nejako si to predstavujem. Zároveň nám ten páskový vodič s tými prepínačmi vyjde do tejto pozícii. Pôvodne som ho chcel predlžovať, ale pokiaľ bude v tejto zóne, tak by to nemalo byť problém na tej zadnej stene upevniť cez nejaký z tých už urobených otvorov a to prepínanie bude tých kryštálov vlastne z tejto strany prijímača. Tak by to mohlo vydať celkom pekne a vlastne už ostáva pred zapojením ešte zladiť tú časť. Samozrejme to napätie, ktoré sme si poslali aj po doporučenej úprave. Ešte stále to napätie je maličko vyššie, ako by malo byť. Takže sa nevyhneme tomu, že tam budeme musieť dostať ešte jednu vec. Ešte napríklad takýto stabilizátor. Je to lineár, takže nám to problém nebude robiť. A ten stabilizátor bude schovaný v tej krabičke. Tam to bude ešte maličko odtienené, aby to zase nepôsobilo tak, že si k VF-ku priložíte 7808 a budete sa takisto diviť, čo sa vám bude diať na výstupe. Tak asi zatiaľ takýmto spôsobom by som pokračoval a keď to bude mať na mieste, ešte si otestujeme raz ten diel a môžem sa vrhnúť možno do prelaďovačky a možno si pozrieme zase, ako sú na tom stredné, dlhé, krátke. Aj to ma zaujíma. Toto VKVčko nám celku dobre nabehlo. Aj po tých peripetiách určitých v tom prepínaní toho feritu. No, myslím, že dačo by sme z toho vedeli stvoriť. Aj niečo užitkovo hodnotnejšie, ako je to, čo je teraz. Ako ste si už mohli všimnúť na nástenke, bol som na takom letnom nákupe nejakých tých vecí potrebných ešte do tohto projektu. Zohnal som tento otočný prepínač so 1, 2, 3, 4 polohami, čo je vlastne úplne ideál ku tomuto tu, lebo podľa majiteľa, aj podľa toho, čo sa píše v tej dokumentácie ku tomu komentoru,
tak je, že vlastne máte tri polohy tých kryštálov, ktoré vám vykryjú tú normu a máte štvrtú polohu, kedy by mal byť ten konventor vypnutý bez napájaceho napätia. A v ten moment on premostí vstup s výstupom a vlastne ten príjmač sa stáva klasickým príjmačom na VKVčku starej norme. Ono je pravda, že využitie tej starej normy v dnešnom svete je skoro na nule, pokiaľ sa neplánujete presťahovať niekam do Sovietskeho zväzu alebo nejaké občianstvo v Japonsku. Tam sa mi zdá, že ešte fungujú aj na takej frekvencii. Tak asi to nejako nevyužijete. Ale zase to pridáva tú cenu, že tam máte aj tú pôvodnú zostavu a nám to pomôže, keď budeme zlaďovať ten VKV modul v tom rádiu. Lebo vypnutím toho konventora vlastne my budeme sa snažiť dostať z neho, čo sa dá a maximum tej starej normy. Aby aj to preklopenie toho konventora bolo niečo platné. Samozrejme musím vstávať jeden stabilizátor. Skres toho, že ono sa to nezdá, ale máte trafo, ktoré má 15 V. Vy to usmerníte, trošku to vyhľadíte na výstupe a veľmi ľahko sa vám stane, že už tá špička na tom trafe bude okolo 19 V. A toto práve nie je to, čo by bolo najlepšie pre ten konventor. A ja nemám čas háňať teraz tieto konventory. Tak radšej si z toho napätia spravím 8 a pri tom odbere nejakých ani nie 100 mA. Ten stabilizátor môže byť uchytený kdekoľvek, aj vo vzduchu. Proste nedôjde k tomu, že by sa preťažil teplom. A máme 100% istotu, že sa nemá čo pokaziť. Lebo predsa len netreba to provokovať. Na čo robiť to, čo viete, že je na hrane, pokiaľ viete, že to viete urobiť lepšie? Skrúci, to sú strašne hlboké myšlienky inak, toto. Dobre. Takže máme prepínač. K tomu som zobral jeden takýto knoflík. Inak keď tak pozerám na ten knoflík, ja som to daj videl na nejakom starom rádiu. Vlastne je taký šesťuholník na kruhovej podeste. Šestrojka si riadiel. Je to v takom bakelitovom nádychu. Tento neviem, či je bakelitový vyslovene, či to nie je len nejaký plast moderný už. Ale ja si myslím, že na to prepínanie vzadu bude dobrý. Snažil som sa, radšej by som dal páčkový predsa. Gombík vydržal. Predsa je lepšie nahmatať si tú páčku ako otočný prepínač. A skôr viete, kde sa hýbete, či ste hore, v strede, dole. Kdežto tuto bude také chaotické, lebo to rádio väčšinou zozadu už vidieť nebudete. Ale bohužiaľ momentálne nastala situácia, že tento otočný je jedna z mála možností, ktorú vôbec mám. Takže ešte mi treba dopojiť veci ku stabilizátoru, inštalovať to. Modul už máme na pozícii, vstupné napájanie už máme zavedené, je to fixnuté távnou pištolou, to je to najľahšie, čo môže byť. Na tieto aplikácie to bohate stačí, ako netreba špekulovať, zase to netreba nechať na voľno. A ten modul by aj mohol ísť vnúka, on pôjde do tohto priestoru. To je ako originál na to vyčlenené, proste je to tam. Bude ho treba pofixovať, aby nevošiel do kolízie s tými ladiacimi lankami toho VKVčka. A následne ešte ten výstup z toho modulu pripojiť do rádia. Tam uvidím. Na 99% tieto symetrizačné členy majú vplyv, určite, verím tomu. Ale v týchto rádiách je to šuma fúk a výsledný zvuk je rovnako kvalitný a príjem je bezchybný. Či už budete symetrizovať tých 75 na 300 alebo 240, sa mi zdá, že je ten dipol, ktorý je plánovaný k tomuto rádiu. Čo mi zase nejde do hlavy, že vlastne symetrizátor na 300, už keby sme boli takí detailisti. A vlastne vy, keďže ten modul je riešený ako 75 ohmový, vy by ste mali teoretický vstup do modulu mať zaradený jeden symetrizačný člen, potom by mal byť ten konventor
a následne by ste mali z neho vyťahnuť druhým symetrizačným členom na vstup do rádia o hodnote 300 ohmov. Takže vlastne dokopy ešte ste nič nevyriešili a už tam máte kopu vecí, ktoré je potrebné inštalovať. Tak uvidím, ako sa mi zadarí a ak tie veci tam sadnú, aby to čo najmenej rušilo. No už bohužiaľ tento modul musíme priznať. Proste tí Poliaci, a to som inak je úžasné, ten viadžilový kábel, to som ešte ani nevidel. Normálne plusová žila bola zoxidovaná v ňom. Ja neviem, či už pri tom letovaní, ak si to namáčali do nejakej kyseliny, on si to beťar potiahol a zoxidoval v celej dĺžke. Ako je to tiež také vedecko-fantastické, ale nie, nemožné. Ale nejako som to dal, nejako sa to zletovalo. Hlavný prepojovací bod bude vlastne tá krabička toho symetrizačného, zároveň bude fixačná pre tie všetky komponenty, lebo naozaj oni vám hodia do ruky takýto pocinovaný plech prelepený nejakou krásnou nálepkou a vy vlastne už nie ste schopní ho ani nejak seriózne nainštalovať do toho príjimača. Takže som ho musel otvoriť tú zadnú časť, zvrtať dvojicu úchytov a následne tú otvorenú časť poistiť aj niečím iným, ako je obyčajná nálepka. Letova to ide perfektne, to je proste plech pocinovaný, tam vám to lape samo. A myslím si, že ten cínový spoj, to je 100% tutovka, to je lepšie ako hociaké iné lepidlo alebo čokoľvek. Alebo nejaká samolepka, hej. Dobre, tak ja sa hodím do toho a idem vymysleť ten zdroj a idem to nejako dať dokopy a nejako nainštalovať. Tak sme sa zľahka posunuli, prepínač je už na svojom mieste, je to poprepájané a naozaj to má tie svoje výhody. Zoberte si, je to teraz by v vypnutom stave, prvé podpásmo, druhé, tretie, proste nemáte o čom. A už nám stačí naozaj vmontovať len ten stabilizátor, ten symetrizák. Samozrejme stabilizátor predtým, ako pripojíte k tomu komentáru, nie je zle, keď si ho aspoň otestujete, či to napätie sedí. A tieto prepínače sa mi celkom páčia. Ja mám takú rozrobenú vec s jedným chlapíkom, ktorý si stával taký tester elektroniek. A fotky ste mohli vidieť na našej nástenke. Rozmýšľal som nad tým, že by som do toho vložil trošku toho, čo je pre mňa blízke a možno by sme si spravili taký tester, že by sme tam hodili nejakú dotykovku a k tomu nejaké PLCčko, stupy, výstupy, nejaký analog a tým pádom by sme vedeli riešiť jak skonsolidovanie vybratej elektronky z databázy napájacími napätiami a tým, čo sa očakáva na tom výstupe, plus tie analógy by nám to zmerali, plus by sme dostali nejaký rukolapný výstup z toho, ohľadom toho, v akom stave je tá elektronka. No, ale to je len tak pomimo, akože, aby sme sa nebavili. Hej. Dobre, pokračujem ďalej. Ja si myslím, že dokonáno jest. Takto nejako sa nám to podarilo integrovať. Tuto je ten prepínač tých jednotlivých podrozsahov. Ten vôjde akurát do tých chladiacich mriežok na zadnej časti toho plata. Tam sa aj umiestni. A vlastne napájanie cajku, nejaký podľa mňa veľký vplyv na súčasný stav to nemá. Dokáže sa až vypnúť. Signál bere z tejto dvojice banánikov v prípade dipolu alebo zo spodnej v prípade len vyťahnutia vodiča. Ja si myslím, že aj vyťahnuť vodiča, či ako vidíme, ešte stále sa nám tu moce ten náš kábel od Bluetoothu, ale to sa bude riešiť až samostatnou legendou aj so všetkými tými vodičmi, kde asi najlogickejšie a tak najviac dostratená to ukáže, keď sa priviažu šnúrkou. Proste tam, kde nie je vidno, tam netreba provokovať s tými pásikmi zaťahovacími. Ja som ich tu použil, ale aspoň som sa snažil ich integrovať tak, aby to nebylo do očí. Takže modul máme tu aj so symetrizákom, prívod je nanovo riešený, dvojlinkou, klasika, 300. Tí, čo si pamätajú ešte čiernobiele televízory, vedia presne, čo to je, lebo to je to, čo sa válalo na povale v tom prachu.
A vy ste sa válali s anténou všade možne, aby ste dosiahli nejaký efekt. Dobre. Idem si ho pretočiť. Nejaký taký ľahký test by sme mu mohli dať. A uvidíme ďalej, ako sa to vyvinie a čo budeme ďalej riešiť. Ako ja som skončil s hentým hovadom a naozaj v kombinácii s takto veľkým príjimačom je to veľmi príjemné, ale zase je pravda, že o to ľahšie sa mi ladilo. Teda otoč má niečo do seba voči digitálu. Ako vidíte, tá anténa je tak úžasne veľká a myslím si, že ten príjem nie je úplne na záhodenie. Samozrejme, všetko je to o citlivosti, o sile signálu, čo tam proste na tej anténe nie je poriadne, to poriadne vonka nevinde a poriadny zvuk z toho nedostanete. To je téma, ktorú sa dnes zaoberáme. Tak, ideme tak, ďalej, hádam. Bez by som už porobil, aspoň ako tak som to dostal z toho priestoru. Ešte stále cieľkové sady sú dostupné. Tam sa založí ešte teniaci kryt a myslím si, že môžeme v ďalšom dielu začať zlaďovať aj tie stredné dlhé krátke. Ja vlastne nemám žiadnu odozvu ešte na ne, ako sa im darí. Tak, ideme na to a hádam by nám to mohlo aj vydať, nie? Tak čo som to dneska vytmolil? Dneska som trošku preladil to VKV a môžem vám povedať, že je to maličko väčší záhul ako pri tých ostatných vlnách. Ale ono je to len otázka zvyku, maličko sa to trošku v inom je to. Možno by sme si to mohli potom niekedy aj ukázať, lebo je to rozdiel ako hrať sa so strednými dlhými krátkými. To sú už také úplné pohodičky. A montovali sme si tam ten konventor jeden taký nešťastný malý a ja som pripojil možno aj takú dlhú anténu, hej? Zase nech nepreháňam, no tak je taká. Predsa len kvalita musí byť. A mohli by sme si vyskúšať, ako nám tento príjimač náš reaguje na tie jednotlivé pásma a tie veci ohľadom toho VKV. Či sa nám to podarilo, alebo sa nám to nepodarilo. Necháme ho trošku prežaviť, nešťastníka. Momentálne máme ten konventor ako taký vypnutý. Je vlastne prvá pozícia, tá je odpojené napájace napätie, tým pádom je bez šťavy a je mŕtvý. Teraz by to malo fungovať ako klasická norma, vlastne pôvodná stará, ale my nechceme starú normu potichu, ani sa neplánujeme stiahovať do Leningradu, ani Tokia. Tak si zapneme prvý rozsah. A takým provizorným ladiacím gombíkom, ktorý som si tam dal, by sme mohli začať pomaličke aj ladiť. To je pestré tak zo začiatku. Beží nám to aj príjemnic moc zatiaľ. To magické oko trošku svieti, nepoviem, že nie, hej. Teraz už podvečer je to trošku lepšie vidno. Ale cez deň je to také biednejšie, no. A už keď máme trošku silnejší signál, už aj to magické ožíva. Tak poďme ďalej, to už je vidno, že tu bol aj lepší príjem. To sú všetko slaboty. Dôležitá je anténa. Ja si nemyslím, že musí byť nejaký špičkový prvotriedny dipol alebo anténa na VKV. Ale aj tých metrov drátu by nebolo od veci zavesiť aj viac a v správnom smere. Tak prvý podrozsah už budeme mať za sebou. A sme na druhom podrozsahu.
terapie, poradenstvo a ďalšie úkony, ktoré boli nevyhnutné a veľakrát sme museli aj improvizovať vzhľadom na to, že tá situácia sa... Ako to tam prebiehalo? Úplne nemal som až tak veľa možností byť veľmi často. No, tu prijímam aj to Slovensko jedna z viacerých zdrojov. Evidentne toto ešte stále neboli nejak silne prijímané stanice nad kúsok drôtu. Toto je už lepšie. Pravím si, starec, pohni už kostrou. Museli stať v osobitnom šore alebo v rade, alebo museli sa posunúť dozadu, lebo niektorí ľudia... Ale nemyslím, že by to nešlo. Ako vidíte, to rušenie toho zdroja je minimálne. Ja myslím, že je to v pohode. A máme tu posledný rozsah. To bola tá selektívna solidarita zo strany väčšinovej spoločnosti. Podľa mňa to ide veľmi dobre. Ako neoblížil sa mu tým preladeným. Neboli žiadne nejaké markantné rozdiely, ale boli tam také jemné doťuky. No, a koniec. A rozprávky je koniec. Ešte si pozrieme to oko, ako nám svieti aspoň. No. Tak toto by bol taký ľahký náhľad do toho všetkého, čo sa tu dialo. A ja si myslím, že je pred nami tá posledná meta, ktorá tu ostáva. A to je 3/4 rozsahov. VKVčko nám šlape, Bluetooth máme v pohode, relatívne rušenie nie je žiadne. Ja myslím, že sme na dobrej ceste, aby sme to už dorazili. Ale nie dneska. Dneska už nie.